25 0 88 Snažíme sa ešte dávať dokupy auto, aby sme vedeli zakračiť. Ešte raz? No. A ešte? No. Výborné. Kurva, ale dupla, plechta. Ale kurva, dobrý je. Skús opustiť. Teraz pusti. Ešte. Jedine, dole koleso a malé dáme. Že by to nejebalo do tej gumy. Ale nemáme ani poradík, že by sme to tam dali. Píči to takto, lebo za aspoň takto jeden, ale pomaličky na tu, ako máš na lúku. No kto vlázi ti to pridvihovať? Trošku tu iba pridvihovať, aby nerezalo do tej gumy.